Čaute všetci, moje meno je Dynamax, jak všetci viete, a v tomto videu budeme robiť tier list. Pokiaľ ho šiel, lebo za chvíľu ideme streamovať, takže ideme na to. Čiže Brawl Stars, no je tu Zara Mewport, dobrá hra, dá sa, až tak nie, nikdy. Takže Brawl Stars, tu ja hrám teraz mňa to moc baví, aj veľa ľudí už to hrá, takže by som to asi dal na Zara Mewport. Potom Fragpunk, to práve aj budem streamovať, čiže nezahrám ju ako Ford, ale dal by som aspoň na dobrú hru. Counter-Strike až tak nie, lebo pomaly som ani jednu hru nezahral, takže tak. Physio šialená výzva. By som dal, že nie. Potom Roblox. With my hands above my head, like Jesus said, I'm gonna dance with my hands. Dobrá hra celkom. Spectre, Divide, to som už aj hral. Je to čo jak CSGO. A ešte pár hier, čo tu máme. No takže dal by som, že dá sa, pohode. Potom Fortnite. Baba nerede çarşafı? Teraz ho nehrám, takže by som ho aj dal možno, že sem. Ale mám na ňu dobré spomienky, tak ju dám aspoň, že dá sa. League of Legends už moc nehrám, ale je to dobrá hra aj tak. Paladins dá sa. Multiversus. And this is to go even further beyond. Hrám teraz celkom, čiže dobrá hra, nehrám ju až tak často. One Piece, dá sa. Cupheada, ako teraz ho dlho nehrám, ale je to dobrá hra, takže ju tam dám. Once Human by som dal nikdy, lebo dal by som ju dovtedy, tu ju dáme, dovtedy, kým nespravia to, že sa nebudeš resetovať, že sa ti budú resetovať, dovtedy to tam zostane, hej? No, My Hero Rumble. Čiže dá sa povedať, že My Hero Academia. Hral som to, čiže dá sa. Smash Legends by som dal až tak nie, ale možno, že ju ešte zahráme aj na tom streame. Vercleaner. To určite by som dala aj sem, dobrá hra, lebo je to dačo jak toto nasťahovanie. Squad Blast. Už asi nikdy. No a toto tu loko, to som mal ešte raz preklikol, takže toto pár si zostane, hej. Squad Blast nikdy už. Zahral som to raz, ale mňa by to ani nepotešilo. Apex. Dá sa možno. Gigantic občas zahrám, takže v pohode. No fajn, takže dámy a páni, toto je môj tier list. Alebo počkať, ešte si to raz dáme, hej. Takže Once Human a toto by som nezahral ešte. No, toto možno. Toto nie až tak, toto vôbec. Čiže toto vlastne sa aj môžem že nikdy. Toto CSGO tiež tu nechám. Gigantic, možno, že sem dobrá hra je to. Apex by som to tu nechal. One Piece, nechal by som to. Paladins by som asi už dal sem. Spectre by som to nechal, to je fajn. Apex to isté aj Fortnite. Mám dobré na to spomienky, tak to aspoň to nechám. Vercleaner, fakt. Toto by som možno často aj dal sem. To isté možno, že aj Multiversus, to tiež hrám aj často. Potom sem Loco to tiež nechám. Roblox sem tiež, aj Fragpunk.
Čiže nakoniec je toto finálny tier list, dámy a páni.